anni. Hai sentito di bene? Teraz je ten biely prvý. Tento? Nie, nie, ktorý je teraz. Áno, posun si aj... A dobre, a tieto prútiky zvykni tak hore, tak, lebo oni by išli šipnú. A to by bolo vidieť. No, a môžeš ich aj takto vytláčať, lebo keď nebudeš, tak sa ti urobí taká klietka do vnútra. No, lebo však ide takto, ide cez... Môže mi postrihovať. Ale super, ja zlomím tieto vrchne, bože nás to. Ja čo si tam mám napísať, Denko? Denko už mám, no? Čipy. Napíšaj. Na koláček. Ja som si tam napísal skrap. Počkaj, kým to dolepím, lebo musím vedieť. Nemám vyhodiť je.
Так, я тут потребую.